Môže to byť napríklad človek, ktorý nie je aktívny lyžiar, ale s tým lyžovaním má tak blízko čo do činenia, že priamo je autorom nejakého slavného lyžiara alebo lyžiarky. Nie, ale po koniec vety to bolo dobre. Je to tréner? Nie, nie je tréner. Autor myslel som akože rodič. Ja rozumiem tomu, no. Ale to už nebolo správne. To nebolo správne. To znamená, že nie je otec žiadnej lyžiarky, nie je tréner lyžiarov. Prezident Zväzu slovenského lyžovania, niečo, ale to sa tiež trošku hanbím spýtať, lebo neviem meno. Takže... Volajte Forgača. Tak skúsme, či je vedúcim... Pracovníkom. Klubu nejakého lyžiarského. Nie, nie je, Jani, poď. Vaša funkcia teraz súvisí so športom, to, čo vykonávate ešte ako keby na tou športovou? Áno, áno. Je to manažerská pozícia? Je. Je to jedna z najvyšších manažerských pozícií v rámci lyžiarského zväzu? Je. Tak je to vedúci manažer lyžiarského zväzu? Nie, nie. Nie, prezident. Anička to už pomenovala. Je to no, prezident... Lyžiarskej... Nie, žiadna asociácia. Nie. Anička, teba vytrápim teraz. Slovenského lyžovania? Nie, tam asociácia. Dobre. Len tak by the way si to spomenula. Len tak, tak ako keby šmahnutie rukou. Piny? Pán Piny? Nie. Ja už som šiel. Povedala? Jani. Šiel som tam, kam ty. Ja, najhoršia športovkyňa tejto zostavy. Ale veď ty si pomenovala tú manažerskú funkciu. Je to manažerská pozícia. Je to manažerská pozícia. Rozprávame sa, je tam spomenuté prezident? Nie, asi nie. Ježiši. Nedávajte si ešte do lúžka. A ja si nedám vôbec. Nedávajte si. A teraz len chcem vedieť, ideme to dosúťažiť. No. A Anička povedala nejaký majiteľ lyžiarských svahov? Áno, to povedala. A teraz pokračuje Michal. Igor. Igor, pán Rataj. Igor Rataj, áno, je náš tajný host. Igor. Je to majiteľ. No. Tak, ale toto už... Alebo ja som to povedala ako vtip. Áno, to si povedala. Áno, ale niekedy... Ale keď najobsadzovanejší slovenský herec. Presne tak. No, presne tak. Aj moderátor už, aj zabávač. No. Ale má svoje podcasty, ale akože nie je to takéto to televízne verejné moderovanie. Nie. Mnohí už teda počuli tie podcasty. Ratataj sa áno, to volá, či Ratata? Bum. Ale to aj to bum je tam. No. Úplná hamba. Vieš, koľko mi, vieš, ako dlho mi sa... Ale že extrémne dlho. Ja som práve čakal, že to bude Marcel, že ma uhádol okamžite. Stačilo, aby zaznelo, že je to manažerská funkcia a že to nie je žiadny zväz. A jasné, dali by to. Igor Rataj je teda pre vás, ak to náhodou neviete. Ja si myslím, môžeš že áno. Môžeš dať naspäť je. Dotočme to troška. Majiteľom najväčších lyžiarskych a najdlhších lyžiarskych svahov nielen na Slovensku, ale to je aj v Čechách, Polsko, Čechy, Polsko. Rakúsko.